Športové jedenie nejako. Sa práve začína. V tejto časti sa pozrieme na to, čo všetko musí zvládnuť profi zápasník MMA a na vlastnej koži pocítim silu pravého zápasu. Nech sa páči, prvé športové jedenie nejako sa práve začína. Ahoj. Čau, ja som Mišo. Ivan Buchinger. Mám pre tebou rešpekt hneď od začiatku. Ďakujem pekne. Musíš mať. Ver tomu, že mám. Rozhodol som sa teda pre tento prvý šport, ktorý si idem vyskúšať, a to je vlastne zápasník MMA. Čo ma čaká ako prvé? Ja si myslím, že dáme nejakú rozcvičku. Dobre. Potom si dáme nejakú techniku. Dobre. Čo rýchlo sa naučíš, určite, lebo je to veľmi ľahké. A potom si dáme nejaký sparing na konci, podľa mňa. OK, tak ideme na to. MMA, alebo teda zápasník MMA kvôli tomu prvé, pretože mám pocit, že to je asi jeden z takých najjednoduchších športov, ktorý som si vybral. Lebo však len skáčeš po žininke, občas niekomu bachneš alebo dostaneš a hotovo, pohoda. Prvý šport, treba hneď ísť. Kontakt. Dobre, čiže rozcvička, dávam si už toto, hej? Dávaj si už, hej. Čo ukáž, jak to sedí, otvor ústa. To pomôže, to asi pomôže. Pripadám si, ak... Aj sparing to pomôže. Pripadám si, ak Giska Oňová v tom jednom videoklipe, keď je tiež trošku vypadli zuby. Čo mám robiť? Bežať. Bežať do kola? Bežať do kola, áno. Jak mám bežať? Ježiše Kriste, to je big problém. Takto bežíš. Veľa ľudí momentálne je také digitálnej dobe, všetci žijú na mobiloch, pri počítačoch doma. Zmysel športového jedenie nejako je teda hlavne aj, aby som sa aj ja možno niečo naučil, ale že to robíš hlavne pre seba a pre svoje možno zdravie a že sa odreaguješ, prídeš na iné myšlienky, si s inými ľuďmi, nie si zavretý medzi tými štyrmi stenami doma, kde to poznáš. Čiže toto je možno taká tá hlavná myšlienka toho športového jedenie nejako. Toto robia normálne všetci zápasníci? Jedna strana, druhá strana, čo najvyššie, dobre? Hop, áno. Dobre, beží a vystrieľaš šupy dopredu. Ježiš, čo robí? Dopredu, rovno. Nie takto, ale rovno. Hop, skočíš tie ruky. Dobre, pekne. Skoč, hoď, hoď, vykreš. Normálny MMA karty. Vidím teba tu, tebe tu, stratenú. Mám potenciál? No, stratenú legendu, tam vidím. Čo? Au. Napni. Jau. Napni. Ne, au. Napni. Jau. Dobre. Môžeš si zlovený vezi? A teraz, pozri, ideš toto. Čo, si sa zbláznil? A naspäť. Toto spravím iba raz a už je to rovno zase. Poď ma držať. Vyskúšaj, to nie je to také ťažké. Hop. Dopredu, úplne. Poď, nie, poď, ja. Poď, poď, ešte. Musíš to vyskúšať. Toto nedám. Ale si dáš. Jau! Dobre, no skoro. Ne, netreba to zbyť. Ja, počkaj, ale to je prvý mostík, ktorý som spravil v živote, čo si. To je rekord. Wow. Máme prostvičke? Máme porostvičke, hej. Ideme na postoj. Keď robíš MMA, musíš na všetko dávať pozor. Musíš všetkom byť dobrý. Je tam box, je tam jiu-jitsu, je tam zápasenie, sú tam kopy, rôzne kmaty, všetko. A keď bojuješ vo váhovej kategórii, tak musíš aj schudnúť. Keď tak ja mám okolo 80 kg a zápasím 6-6 a musím schudnúť na zápas 14 kg, takže to je dosť veľa. A to srdce. To srdce, ja si myslím, že bojovník veľmi potrebuje. Veľmi dobre. Si pravák alebo ľavák? Pravák. Takže veľmi zle? Počkaj, lebo to musím už, ne? Lebo ani Batman to nerobí takto. Aha, tak musíš otočiť. Celé. Áno. A tá ruka. Takto? Áno. To hore. Pum. Tak? No. Dobre, stojíš pevne? Stojíš pevne? No. Dobre. Keď ideš s tou ľavou, musíš vždy krok robiť, jo? Dobre?
Nie, že ideš a takto búcháš a ne, hop, a tá ľavá noha ide dopredu s rukou. Čiže hop? Áno. A teraz skáčeš takto. Skáč. Ja si myslím, že v žiadnom športe není taký hraničný vek. Kto chce športovať, ten športuje aj takisto aj v toho MMA-ke. Môže začať ako 6 alebo 5 ročný chalan a môže skončiť ako 10 ročný, ale môže začať od 5 rokov, ale môžeš to skončiť v 50-tých. Takže podľa mňa nie sú tu hranice, kto ako sa cíti. Ja som začal ako 6 ročný grécko-rímskym zápasením, ale v roku 2008 sa skončilo v zápasení v Gabčíkove a prešli sme na MMA-ko. Hop, hop. Otočíš zase ten gard svoj. Ide sem ruka, druhá ruka sem. A ideš pasom, budeme bagrovať. Ty dáš tú ruku. Dobre. A teraz ma vytlač svojho ringu. Ježiš, to je sila. No. Trošku idem silnejšie, dobre? Mm-hmm. Ja, čo je, kde si? Hovoril som, že trošku. Ale poviem ti pravdu, že tie ostatné športy budú ľahšie. Hej. Čo vyskúšaš potom, no. No ja si myslím, určite, že plávanie bude ešte pre mňa ťažké. Lebo ja mám takú teóriu svoju, že ja mám strašne veľkú hustotu kosti. Ja neviem plávať totiž to kvôli tomu. Keď idem rovno k dnu, mám ťažké kosti. Áno. Ideš na nohu, pozri. Zase opačne stojíš. Áno. Teraz idem. Ho. Vidíš, si sa zlakol. Moja noha ide k tvojej nohe. Dobre? Ho. Počúvaj, dohodneme si nejaké heslo, že keď budem kričať to heslo, tak vtedy akože, že bolí, hej? Ukáž, aké to bude. Au mami, dobre? Čo mám teraz ja? Ja ich, dobre, dáte dole. No. Dobre. Niečo, na nejaký kop naučím. No. Na stehno, dobre. Au. Au. A môžeš ešte koleno dávať. No. No, super. A ešte raz. No, ale hore ruka, hore ruka. Hore, hore ruka. Hore, dobre. Hop, zadná. Sem, netreba tak si, ľahko. Hop. Hop. Neskoč, neskoč. Vystupuj. Ja iba ruku, hej? Na. Čo? Poď, preč. Nebúchaj. Prečo ma páska? Hop. Sem. Predná. No. Zadná. Hop, kop. Hop. Dobre. Ja si myslím, že si profesionálny MMA-kár. Čo myslíš? Dáme si nejaké sparingy? Som pripravený, myslíš, že na sparing? Určite. Tak level 3, sparing. Pred samotným zápasom, tam sú moji trénerovia a tam sa rozcvičujeme furt pred zápasom. Aj tam musíme ten čas nejak vypočítať, že jak to vyzerá, kedy už musím byť pripravený. A tam sa rozcvičujeme, tam si dáme nejaké stretchingy, tam nejaké psychické veci a potom ideme na zápas. No, počkaj. Ujasňujem si pravidlá. Jaké sú tu pravidlá? Nie sú pravidlá, my sme gladiátori teraz. Prežijte. Môže ísť? Okay. Prebo! Hore ruka. Vlázo, veru! Dáš, zase si otočí gár. Čo budeš kričať? Poď.
som ti zabudol, Luka. Jaj. Musíš kričať alebo klepať. Hore, hore, hore. Počkaj sa, poď. Poď a búchaj. Búchaj, búchaj, búchaj. Búchaj. Toto je už ten káos. Ako si trénoval, ako si robil veci, ako si chápal všetko. Ja si myslím, že hovorím som, že si nejaká stratená legenda. Keby si chodil k nám trénovať, tak by som určite vybavil nejaké zápasy a aj ty by si kráčal postupne hore. Ale musel by si veľmi veľa trénovať. Vráško. Ďakujem za tréning. Ďakujem aj ja. Si šikovný. Že si ma naučil niečo, čo... Na budúci týždeň ťa čakám na druhý tréning potom. Poviem ti takto. Keď si ma, neviem, kde to už bolo, to si presne nepamätám. Keď si ma kopal, kopal si ma to, že... Troška. No. Ukázam som, že existuje tak také. Tak cítiš trošku také bezvládie, že nevieš už čo. Ivan, ďakujem ti veľmi pekne, že ja som ďakujem. Si tento šport mohol vyskúšať. Som rád, že ste to pozerali. Som rád, že sme takto krásne otvorili novú sezónu športového Jeden deň ako. Dole do komentu mi napíšte, aký šport by ste chceli vidieť na budúce. Sledujte to, komentujte a lajkujte. Čauko. Čaute.